Každá lekcia určená žiakom a študentom má aj svoju verziu pre učiteľov. Vzdelávacie prostredie pre učiteľov je prispôsobené na používanie s interaktívnou tabuľou alebo dataprojektorom. Obidve vzdelávacie prostredia pracujú s rovnakým digitálnym obsahom, ale odlišnou funkcionalitou a dizajnom. V tomto prípade ide o lekciu relatívna atómová a relatívna molekulová hmotnosť zo vzdelávacieho prostredia pre učiteľov. Táto lekcia je jednou z lekcií planéty vedomostí predmetu chémia určeného pre 2. stupeň základných škôl. Prechod medzi jednotlivými stránkami alebo výber konkrétnej výkladovej jednotky z lekcie je možný prostredníctvom navigačných panelov. Výkladové jednotky pre učiteľov obsahujú multimediálne objekty, videá, prezentácie, simulácie a cvičenia, ktoré sú prezentované vo vzdelávacom prostredí pre žiakov a študentov. Takto navrhnuté výkladové materiály pomáhajú učiteľovi efektívnejšie vysvetliť chemické procesy, ktoré sa odohrávajú okolo nás. Napríklad video na výkladovej stránke 16 ilustruje chemický pokus s plynmi. Učiteľ môže jednoduchým kliknutím video prehrať a nechať svojich žiakov a študentov pozorovať alebo si poznačiť priebeh pokusu s rôznymi druhmi plynov v závislosti od ich molekulovej hmotnosti. Vzdelávacie prostredie pre učiteľov ponúka rôzne možnosti úpravy a modifikácie digitálneho obsahu jednotlivých lekcií podľa potrieb alebo vzdelávacích metód učiteľov. Každá lekcia pre učiteľov obsahuje panel nástrojov s rôznymi možnosťami. Kliknutím na tlačidlo Otvoriť/Zatvoriť je možné ponuku panela nástrojov rozšíriť. Prostredníctvom nástroja Upraviť lekciu učiteľ môže zobraziť a modifikovať obsah danej lekcie. Zobrazené okno ponúka možnosť meniť poradie výkladových jednotiek v lekcii ich jednoduchým presunutím. Tlačidlom OK sa zmeny potvrdia a následne sa upraví obsah celej lekcie. Tlačidlo Obnoviť slúži na návrat k pôvodnému poradiu výkladových jednotiek. Zrušením alebo obnovením označenia šípkov je možné vybrané jednotky z lekcie vyradiť alebo ich obnoviť. Prechod na konkrétnu výkladovú jednotku je možný dvojitým kliknutím na jej názov. Učiteľ tiež môže podľa potrieb meniť názvy lekcií a jednotlivých výkladových jednotiek. V prípade potreby môže učiteľ kedykoľvek zväčšiť určitú časť stránky vrátane všetkých cvičení, videí a animácií. Na pridávanie nových objektov na výkladovú stránku slúžia učiteľovi nástroje z rozšírenej ponuky nástroja Pero na základnom paneli nástrojov. Perom je možné na stránku dopísať poznámky. Zvýrazňovačom môže učiteľ zvýrazniť dôležité časti výkladu, alebo nástrojom Čiara dokresliť čiary. K dispozícii sú tiež nástroje na vkladanie obdĺžnika alebo jeho obrysu a kruhu alebo kružnice. Pomocou ďalších nástrojov je možné zmeniť farbu a hrúbku vkladaných objektov alebo vložiť textové pole s doplňujúcim výkladovým textom. Použitím nástrojov Oblasť zobrazenia, Skryť obsah a Skryť úpravy môže učiteľ zobraziť vybrané objekty na stránke, na ktoré chce upriamiť pozornosť svojich žiakov a študentov, skryť pôvodný obsah alebo doplnené objekty. Všetky poznámky a doplnené objekty môžu byť odstránené naraz kliknutím na nástroj Vymazať všetko alebo jednotlivo použitím gumy alebo nástroja Vystrihnúť. Tiež je možné vrátiť sa o krok späť alebo dopredu v použitých nástrojoch. Prostredie umožňuje učiteľovi pridávať alebo odstraňovať vlastné podstránky. Kliknutím na nástroj Pridať podstránku sa vytvorí k výkladovej jednotke nová podstránka. Prechod medzi nimi je možný pomocou zobrazených šípok.
Výkladové jednotky obsahujúce cvičenia pomáhajú učiteľovi overovať, či žiaci a študenti správne pochopili predchádzajúci výklad. Učiteľ môže napríklad požiadať študenta o vyriešenie zadanej úlohy a potom jeho odpoveď overiť výberom príslušnej odpovede v cvičení. Kliknutím na obnoviť sa vráti cvičenie do pôvodného stavu. Učiteľ môže kedykoľvek skontrolovať stav konkrétneho cvičenia, celkový počet úloh, správne a nesprávne odpovede. Vyhodnotenie cvičenia obsahuje ďalšie možnosti ako napríklad označenie správnych odpovedí, označenie chýb, vymazanie chýb a obnovenie celého cvičenia. Správne, nesprávne odpovede, ale aj bezchybné vyriešenie cvičenia sú sprevádzané charakteristickými zvukmi. Sprievodné zvuky cvičení je však možné kedykoľvek vypnúť.